Podľa mňa ľuďom sa už prestalo chcieť nejak zohýbať, tak oni nadstavili tie WC vyššie. Ale ono všeobecne, ako keby takéto zlaté pravidlo je, že skúsme mať v tých kolenách, nechoďme pod 90 stupňov, že majme aspoň tých 90 stupňov, prehneme sa ako keby do takého hríbika, ale tá podĺžka je super, lebo nám vyvýši kolena. No a čo sa v tej chvíli udeje, je, že análny otvor a celkovo ten konečník je v tej rovine, kedy je to, keď si predstavíme hadicu. Že keby mám hadicu, tak to priškripnem a teraz ju otvorím, tak tá voda prechádza správne. No a to presne sa deje, ak to telo dostanem do správnej pozície, že vyvýšim tie kolená, čiže nejakou tou podĺžkou, a idem do toho prehnutia a naozaj by som nemal vyvíjať nejaký veľký tlak, lebo to môže mať za následok, a to už je viac na gastrodoktorov, ale tam práve aj v oblasti toho žalúdka, ale aj čo sa týka hemeroidov, že tam ten tlak a zvýšenie toho prietoku krvi práve posilňuje to výdutie tej žilnatosti a podobne, čiže tam by mal ísť ten priebeh tak zľahka pomocou opäť toho dýchania. Ja rozumiem, že nie každý ide robiť teraz jogové dýchanie na vecku, ale je fajn naozaj neísť cez to, že teraz silno tam tlačím a podobne.